môže stať členským štátom Severoatlantickej aliancie. Po vojne je každý generál, ale dovolím si pripomenúť, že odmietanie členstva Ukrajiny v NATO bolo z mojej strany jasné od prvých vyjadrení k vojne na Ukrajine, hoci som bol za tento postoj tvrdo kritizovaný. Rovnako je dôležité faktické porozumenie, že bez diskusie o územných zmenách na Ukrajine sa nepohneme. Ak tieto dve základné porozumenia, jedno ohľadne členstva v NATO a druhé o vojensky kontrolovaných územiach, budú viesť k prímeriu a k ukončeniu nezmyselného zabíjania Slovanov, proces otvorený americkým prezidentom bude treba považovať za jeho obrovský osobný úspech. Môžem len vyjadriť ľútosť, že v Európskej únii sme museli čakať na Donalda Trumpa, aby nám ukázal cestu k mieru. Vojnový konflikt máme na európskom území. Logika preto káže, že na európskej pôde pod plným patronátom Európskej únie mal byť aj ukončený.